Rada by som sa vyjadrila a zhodnotila opatrenia v oblasti sociálneho štátu a hlavne výzvy, ktoré čakajú Slovensku republiku pre budúcnosť. Napriek tomu, že občania vnímajú niektoré opatrenia tejto vlády v sociálnej oblasti pozitívne, ako príklad by som uviedla vianočné príspevky pre dôchodcov, či jednorazové príspevky pri narodení prvého až tretieho dieťaťa, musíme konštatovať a chcem podotknúť, že celková úroveň sociálnej ochrany a podpory sa počas vlády pána Fica znížila. A to dokonca aj v čase pred hospodárskou krízou. Predovšetkým znížila sa miera náhrady dôchodkov, teda klesli dôchodky v porovnaní s priemernou mzdou na 43,3%. Náraz nezamestnanosti, a chcela by som počiarknúť predovšetkým najviac ohrozenú skupinu, a to náraz nezamestnanosti absolventov škôl. Táto skupina sa stala najrizikovejšou a najohrozenejšou. Tento nárast je oveľa výraznejší ako nárast v priemere krajín Európskej únie. Rodiny. V rodinách s nezaopatrenými deťmi zaznamenávame práve v mnohodetných rodinách vážny nárast rizika chudoby. V rokoch 2006 až 2008, teda opäť pred krízou, je tento nárast až o 37,5%. Zmeny v zákonníku práce, ktoré sľubovali odstránenie nútených živností, dosiahli pravý opak. Nárast nútených živností z 12,6% na 13,8%. A takto by som mohla pokračovať poukázaním na efektívnosť využívania finančných zdrojov pri riešení zamestnanosti tvorbe nových pracovných miest. Je potrebné nadviazať na to, čo občania vnímajú ako pozitívne, ale treba upozorňovať na to, kde sa nedosiahli pozitívne výsledky a hlavne navrhovať riešenia. Chceme sa sústrediť na opatrenia voči smerujúce na podporu mladých rodín konkrétnymi nástrojmi, ako napríklad odklad platby hypotekárneho úveru počas starostlivosti o dieťa na materskej a rodičovskej. Podpora zamestnanosti a tvorby pracovných miest predovšetkým cez tvorbu medzitrhu práce, ale najmä cez vytvorenie prostredia nápomocného a otvoreného pre tvorbu nových pracovných miest. A pre tých, ktorí sa ocitajú bez práce, známy návrh predĺženia poberania podpory v nezamestnanosti. Rovnako sa chceme sústrediť na nápravy v dôchodkovom systéme, najmä v druhom pilieri, kde opatreniami a prijatými zákonmi vlády prichádzajú sporitelia o možnosti zhodnocovania svojich úspor a teda sa im znižuje dôchodok, ale rovnako pre súčasných dôchodcov či dôchodcov v priebežnom systéme zavedením tzv. Nultého dôchodkového piliera ako systémového riešenia. Nadviažeme na základy sociálneho štátu vytvoreného do roku 2006 opatrenia, ktoré občania prijali ako pozitívne, opravíme v tej miere, aby nespôsobovali nespravodlivosti a zároveň navrhneme nové riešenia orientované na zamestnanosť, rodiny s nezaopatrenými deťmi a na súčasných a budúcich dôchodcov.
Kým v roku 2006 dosahovali celkové výdavky Ministerstva práce a sociálnych vecí 2,9% hrubého domáceho produktu, v roku 2008 to kleslo na 2,56% hrubého domáceho produktu. Teda voči celkovému objemu zdrojov, ktoré vznikali, sa znížil podiel výdavkov kapitoly Ministerstva práce. Výdavky na hmotnú núdzu klesli po očistení o infláciu medzi rokmi 2006 a 2010 týmto rokom o 14,6% a kompenzácie ťažko zdravotne postihnutých klesli o 1,26%. Zvýšili sa a zase aj medzi rokmi 2006 a 2008, teda ešte pred plným prepuknutím krízy, sa zvýšili a zvyšovali na Slovensku regionálne rozdiely. Čo sa týka priemernej mzdy v troch najviac ohrozených regiónoch, najchudobnejších regiónoch, ktorými sú Banská Bystrica, Košice a Prešov, došlo medzi rokmi 2006 a 2008 k ďalšiemu roztváraniu nožníc, kým tieto mzdy v roku 2006 dosahovali 84,7 priemeru celoslovenskej úrovne miest. V roku 2008 to bolo 83,7% už len. Čiže klesol ďalej podiel miest v týchto troch chudobnejších krajoch oproti priemeru Slovenska. Kým v roku 2006 pochádzalo z týchto krajov 58,8% všetkých slovenských nezamestnaných, v roku 2008 to už bolo 60,35%. Čiže narástol podiel nezamestnaných z tých najchudobnejších regiónov medzi rokmi 2006 a 2008. A čo sa týka tých, ktorí sú ohrození chudobou, pani podpredsednička spomínala, že výrazne narástol podiel viacdetných rodín ohrozených chudobou, kým v roku 2006 bolo ohrozených chudobou bola 1/4 takýchto rodín, v roku 2008 to už bola 1/3. Čiže výrazný nárast, konkrétne z 24% na 33%. Takisto narastol podiel dôchodcov ohrozených chudobou. Medzi rokmi 2005 až 2008 bol nárast dôchodcov ohrozených chudobou o 43% a u osamelých dôchodcov na 65 rokov došlo k nárastu až o 47% tých dôchodcov, ktorí boli ohrození chudobou. Myslím si, že tieto čísla, dáta, a sú to oficiálne čísla štatistického úradu, Slovenského štatistického úradu, tieto oficiálne dáta oficiálnej vládnej inštitúcie dokazujú, že dokonca ani pred krízou, medzi rokmi 2006 až 2008, u nás nedochádzalo k budovaniu žiadneho silného sociálneho štátu, že tie najohrozenejšie skupiny ľudí, ich počet a podiel narastal. No a to, čo je asi najzávažnejšie, je otázka práce, otázka nezamestnanosti, otázka vytvárania nových pracovných príležitostí. Tu samozrejme došlo k zhoršeniu aj vplyvom krízy, ale považujeme za závažné a zarážajúce, ak vláda tento problém zľahčuje a prehliada. Ako môže vláda začať riešiť problém, keď tvrdí, že problém neexistuje, pričom ten problém nielenže existuje, ale je akútny? Vláda opakovane ústami najmä predsedu vlády, ale aj ministra financií, aj ministra vnútra tvrdí, že nárast nezamestnanosti vplyvom krízy je na Slovensku taký istý, ako je v priemere v Európskej únii. Znovu to zopakoval tieto slova v nedeľu minister Kaliňák v diskusných reláciách. Pričom realita je taká, a to sú oficiálne údaje Eurostatu. Tieto oficiálne údaje Eurostatu hovoria o tom, že v roku 2009 vzrástla priemerná miera nezamestnanosti v Európskej únii o 2%, kým na Slovensku vzrástla o 4,3%. Na Slovensku rastie nezamestnanosť viac ako dvojnásobnou rýchlosťou počas krízy oproti priemernému rastu v Európskej únii a vláda ani toto nevidí. Vláda aj toto popiera a tvrdí, že to rastie tak ako v priemere v EÚ, takže nejaký zásadný problém to nie je. To nie je o makročíslach. To nie je o tom, že 2 až 4,3%. Je to o konkrétnych ľuďoch. Ten nárast navyše u nás oproti priemeru EÚ znamená 70 000 konkrétnych ľudí, ktorí stratili prácu. Inými slovami povedané, ak by mal Robert Fico, Kaliňák, Počiatek, ak by mali pravdu,
Ak by ten nárast nezamestnanosti bol taký, aký bol v priemere za Európsku úniu, tak by sme dnes mali o 70 000 ľudí menej nezamestnaných, alebo inými slovami 70 000% ľudí, ktorí dnes nemajú prácu, by tú prácu mali.